Nazdar priatelia, toto je vlog číslo 9. Tu sme boli s priateľom Jankom zaplávať, paradnúčko kilometrik som dal. A aby sme nemali stratu kalórií, tak sme to boli doplniť v mekačiku. No nie je to paráda? Popri tom ma tak napadlo, že už som dlho nedával nejaký update ohľadom... Popri tom ma napadlo, že už som dlho nedával nejaký update o chudnutí. Posledný bol, ja neviem, už kedy dávno, to som sa pohyboval váhovo okolo 85-86 kg. A teraz, keďže začal som plávať a všetky veci, tak som na nejakých 82-83. Takže je to pokrok parádny. To bola jedna vec. Druhá vec je tá, že na chvíľku teraz prestanem robiť vlogy a skúsim dobehnúť coffee logy, ktoré tam mám za posledné 4 mesiace alebo koľko. Ako pochodil som čo to a bolo by fajn, keby som to tam dal, aby sme mohli pokračovať ďalej. Napíšte mi dole do komentárov, čo si o tom myslíte. Veľmi som zvedavý na váš názor. Priatelia, udržujte sa a čaute.